Siahate po liekoch často, alebo sa zameriate na nejakú alternatívnu medicínu? Tak u nás lieky sa jedia málo. My skôr tak bylina čaje, ale zo ako sušená lipa, alebo meta, medovka, baza. Ani nie. Takže skôr tá alternatívna medicína? Tak ja neviem, či sa to dá až tak povedať. Nehovorím, že keď sme chorí, že potrebujeme antibiotika súrne, tak akože áno, ale tak dneska sú vyšetrenia, že vám spravia z krvi, že nemusíte tie antibiotika brať podľa toho, že či máte zápalový nejaký proces alebo nemáte. Ako často teda, alebo v akých situáciách siahate už keď po tých liekoch? Keď už mám nejakých 39-40, tak už hej, ale ináč nie. Riešite svoje zdravotné problémy hneď liekmi, alebo používate nejakú alternatívnu medicínu? Neliečím liekmi, liekom sa vyhýbam, koľko môžem. Alternatívnu medicínu nepoužívam, ale používam, snažím sa zdravo stravovať. A keď už musíte siahnuť po nejakých liekoch, tak v akých situáciách? No, keď už ide naozaj do tuhého a používam iba lieky, ktoré mi predpíše lekár. Siahate často po liekoch alebo využívate aj nejakú alternatívnu medicínu? No, ja akože mám dosť zdravotných problémov, takže tam je to viac menej na liekoch. Takže pravidelne beriete lieky. Alternatívnu medicínu ste ani neskúšali nikdy? No, skúšala som akože probiotika, ale proste mám aj tie, takže miešam to dokopy. Takže skôr tie lieky, áno, preferujete? No, ale sú tam akože aj, prohovorím, probiotika a takéto čaje bylinkové. No, nie, alternatívnu medicínu nevyužívam. Čiže iba lieky? Áno, vidíte aj to. A kedy siahate po liekoch? Keď je nejaká choroba, alebo keď vás niečo bolí, alebo pravidelne? Ale pravidelne, aj keď má aj podľa potreby. A ako často? Podľa potreby. Aj pravidelne ráno, na obed, večer a podľa potreby. Keď to zle cítim aj teraz, no. Vidíte? No. Keď mi už lieky nepomáhajú, tak sa určite obrátim na nejakého liečiteľa, ktorý mi aj pomohol a myslím si, že mi aj pomôžu. Ako často siahate po liekoch? No, dosť často. V akých situáciách? Napríklad od bolesti? Nie, od bolesti nie. Skôr kašel, nádka a takéto. Takže keď nejaká choroba príde? No, hej, tak. Keď vás trápi nejaká choroba alebo nejaké zdravotné problémy, tak siahajte po liekoch alebo aj nejaká alternatívna medicína? Najprv alternatíva a keď to nejde, tak potom lieky. Ako často siahajte po tých liekoch? No, keď sme chorí a nejde toto alternatívnou liečbou. Takže len v prípade choroby? V takých situáciách? Áno, áno, ale čo najmenej. Keď máte nejaký zdravotný problém, tak siahajte hneď po liekoch alebo sa orientujete na nejakú alternatívnu medicínu? Po liekoch. Ja neverím nejakým takýmto týmto bylinkárom veľmi. Tak liečia sa s tým ľudia, ale neverím veľmi tomu. A ako často siahate po liekoch? Ja beriem pravidelne, na srdce. Mám problémy s tlakom. Riešite svoje zdravotné problémy hneď liekmi, alebo sa orientujete na nejakú alternatívnu medicínu? No, alternatívujem sa na tú medicínu, napríklad začnem nejakými čaje a takéto skúšam a keď nepomáha, keď je to dosť veľmi, už keď je to veľmi vážne, vtedy musím navštíviť toho svojho lekára. Potom musím užívať tie lieky, musím napravsovať nejaké vyšetrenia na základe toho, ktorý musím užívať tie lieky. Ako často siahate po tých liekoch? Dosť, no teraz som mal dosť problémy, som mal zdravotné, tak som 3 roky som sa liečil. Mal som aj psychické sklony, mal som aj zdravotné. Prekladnutie som mal akože, čo som mal akože zdravotné, akože z pracoviska, tak mal som teraz dosť také problémy, tak som to riešil aj psychické, ale vylúčil som tie lieky, lebo chcem sa z toho dostať. No. Takže skôr sa orientujete na tú alternatívnu medicínu, teraz tej veríte viac? No, tej verím viacej, no, verím takto. Človek si musí veriť, keď raz si verí, áno, dokážem to, chcem to dosiahnuť, budem zdravý, áno, ja viem, že sa to ľahko povie, ale treba chcieť, keď človek chce, tak to dokáže, ja si myslím. Netreba mať pevnú volu a veriť si.